V minulom roku sa podarilo na Mlynárskej ulici v Seredi vybudovať nový fitpark. Obyvatelia mesta si budú môcť ponovom zašportovať aj v ďalších lokalitách. Cvičiace prvky pribudnú na Pažitnej a neskôr aj na Spadovej ulici. Po workoutovom ihrisku, skateparku či fitparku Horalky sa začali ďalšie stavebné práce, ktoré bolo nutné urobiť, aby tam mohol byť vybudované nové športovisko. Lokalita na Pažitnej bola vybraná aj z toho dôvodu, že pôvodné detské ihrisko bolo nefunkčné a svojím vzhľadom už iba špatilo okolie. Podnetom pre prerábky a rekonštrukcie detských ihrisk bola inventúra a odborné posúdenie detských ihrisk, ktorých máme v meste vyše 30. Niektoré ihriská boli označené ako nevyhovujúce a jedným z nich je aj práve bývalé detské ihrisko, hovoríme už vážne, že bývalé na Pažitnej ulici, pretože dnešné bezpečnostné podmienky nedovolujú, aby na detskom ihrisku boli akékoľvek betónové prvky. Okrem mesta Serec na vybudovaní ihriska budú finančne podieľať aj dve občianske združenia. Občianske združenie Presereť a Galánske občianske združenie Spektra. V spolupráci s občianským združením Spektra sme dostali príspevok 4,5 tisíca na 8 cvičiacich strojov alebo zariadení. Fitpark na Pažitnej, myslím si, že je veľmi vhodné na to, že aby sme tieto veci riešili vo všetkých našich oblastiach mesta, aby mali možnosť deti a ľudia chodiť na tieto fitparky. Koľko na tento účel vynaloží mesto zo svojej kasy je zatiaľ otázne. Stavebné práce sú v začiatkoch. Vždy rátame s tým, že sa nám vyskytnú, tak ako napríklad v Parčíku pri Komenského, problémy s utajenými betónmi v podlaží. Výsledok, celý finančný náklad budeme vidieť po ukončení. Niečo podobné, ale v menšom, by malo onedlho výraz aj na Spádovej ulici za obchodným domom, kde sa taktiež nachádza nevyhovujúce detské ihrisko. Plánujú tam osadiť 3 kusy fit strojov. Tam budú nejaké 3 posilovacie stroje, opäť, aby bolo aj pre tých najmenších, aj pre tú vrstu okolo tých 15-16 rokov, takže aj tam pribudne takéto niečo. Ja si myslím, že čím je ich viac, tým je to lepšie, pretože aspoň tie deti majú kde športovať. Stanislava Janegová, Televízia Krea.